Takže som to ja. Kto iný je byť slep. Dneska si ukážeme niečo do bytku, do domčeku. Takže teraz som si to tu založil, menšie lagy, nevadí. Takže ukážeme si proste pre mňa najlepší, proste čo používam. To je toto a toto. Značka Oresi. OK, takže ukážeme si základné lacné kuchyne od Oresi. Nie. Ukážeme si takú proste normálnu izbu a vstup do domčeku. To bude ešte iba... Aj tie zvuky, počkať. To bude iba... ako to povedať? Iba taký úvod. Je základ, ako si spraviť základné steny, také, čo by sa vám mohli páčiť aj na nejakých multiplayeroch, čo by sa páčili iným hráčom. A teda. Takže, počkaj, je to presné. Ako základ asi jasné dvere. Takže, no, mne to tu nevidie, takže to spravím na dve. A nie. Spravím to takto. To bude bez dverí. Jak takto. A do prostredku by som dal to. Potom. Sem by som si dal sklo. Jasné. Dom bez skla, čo by to bolo? Že? Sem si dáme zase sklo a sem prídu dvere. Dvere môžu byť z vonkajšej strany a z vnútornej strany. Akože mňa osobne sa to páči z tejto strany. Takže to dám z tejto strany. To je na vás už. Z tohto dreva to spravíme zase dole. A na tejto stene by ste mohli spraviť vstup na nejakú terasku. Takže takto nejako to dáme týmto drevom. Alebo ešte by ste si to mohli spraviť takto. Nezoberme si glass pane, tie sklené panely, ale tento a spravíme si to takto, že v noci proste výhľad na hviezdy. Romantika, no to je no. Takto. Takto. No proste sem si to dáte, vy nebudete mať kráty, možno, neviem. Takto. Sem si môžete dať napríklad ešte takú lavičku, no to je zase to najkrajšie, nevadí. Sem bude normálna, no tu môže byť pokračovanie do druhej izby, to viem ako spravíme, to bude luxusné, no neviem, ale mne sa to bude páčiť. Takto. Proste akože podpera. A sem si môžete... to nevyzerá dobre. To tiež nevyzerá dobre. Že sem si to necháte normálne a sem si môžete dať osvetlenie, napríklad pumpkin, glowstone. Ja si tam dám glowstone. Čo robím? Glowstone. Tak, to nevyzerá. To je nemoc pekné. Skúsime takto. Pumpkinu. Dáme si sem sklo asi, že? A sem budú ďalšie dvere do ďalšej izby. To nebude veľká vila. Možno napíšte do komentárov, keď chcete, aby som vám ukázal nejakú tú vilku. No a teraz si postavíme strechu. Táto strecha bude trošku iná. Existujú viacej druhov striech, či ako to mám povedať. No proste, je ich viacej. Ja spravím túto. Dúfam, že sa bude páčiť aj vám. Takto. Sem si to dáme. Z tamtej strany sa to nedá tam takto dať, lebo tam je to sklo. A to, keby sme tam dali, tak to by nebolo epické. Som si tam... čo robím? Dáme pomocný blok. Postavíme si to takto,
takto. Ty kokos! Niekomu prišla správa. Takže to je fail. No akože proste bez failov by to nebol let's play, že? Takto. Ešte z tejto strany. Takto. A áno, je to už vo finále. Pýta sa, ešte nie finále, čo to trepem, vole, co to trepem. Ja by som si dal, hej, co to, aha, už viem. Ja by som si to dal nejak takto. Alebo ale ja si to nechám takto, mne sa to páči akože tak. Hej, co to je, aha, už viem, čo to je. Proste viete, ja som failer. Takto, a tamto ešte nie je hotové. Sem príde ešte takto strecha. Tak, hej, toto nevyzerá dobré. Takže menšia rekonstrukcia. Ty kokos, nejaké decka vonku vrieskajú. To ne. Hej, ak na nich zakričím, vole, tak to bude. No ja mám nervy. Čakajte, ja to stopnem, mám niečo poviem. Takže dostali. Hehe, ne. Len som zatvoril okno, nie som nejaký brutálny. Takže sem si hodíme osvetlenie. Aj ešte si môžeme dať. Viem, kde si dáme. Dáme si sem osvetlenie. Hej, čo to... Aha, dobre. Sem si dáme... Hej, čo to je? Sem si dáme... Sem si dáme... A sem si dáme. No, hej, takto. A sem už nie. Abo, vidíš, ešte to bude epické. Sem. A Facebook check. Čekujem Facebook check. Som čarovný. Fajčím ťavy. Som retardovaný. OK. Potom nejaký komín možno, neviem, možno. Akože ja to spravím z toho, neviem ako tam bude sedieť. Ale skúsime, uvidíme. Akože komín by sa, hej, co to, aha. Ne, ale neviem, skúsime to. Skúsime. Vyletíme si, takto si to spravíme. Tom ešte sem. A tak to nebude vyzerať dosť, ale skúsime, no. Skúsime. Takto. Hej, more ciga. Co to je? Co to je, vole? Toto ne, to vyzerá fakt... A, ešte viem, niečo napadlo. Ak niečo napadne, tak všetci utekajte, prosím. Lebo keď ma niečo napadne, tak toto bude fakt failový diel. Fail. Spravíme to takto. Nespravíme komín je na hono. No a sem príde tá druhá izba. Hej, co to? Ty kokos, už neviem čo robím proste. Toto je proste menší domček. Takže nejako takto by mohol vyzerať váš prvý domček v Minecrafte. No, jasné. Nemusel by takto vyzerať. Proste sem si to ešte môžete... A nie. Niečo ma napadlo, ale nie. Hej. No, tú strechu sme spravili veľmi múdro. A nie, ja to nechám tak.